My sme si uvedomili, že na Slovensku reálne neexistuje žiadne online riešenie, ktoré by predávalo zájazdy cestovných agentúr a turoperátorov smerom k verejnosti. To, čo bolo prezentované ako online, bola nejaká kvázi e-mailová komunikácia, ale realita bola taká, že ak niekto chcel zaplatiť kreditkou a večer alebo na druhý deň letieť, to možno nebolo, až kým neprišiel tento náš projekt RESA. Biznis model RESA je veľmi jednoduchý. RESA nie je nič iné ako jedna obrovská databáza, ktorá obsahuje ponuku zájazdov všetkých turoperátorov, ktorí majú ambíciu so spolupracovať. A RESA túto ponuku zároveň sprostredkováva obrovskej sieti agentúr, ktorí lokálne tie zájazdy turoperátorov predávajú. Keď sme rozmýšľali o technológiách, na ktorým postaviť projekt RESA, tak tá voľba bola jednoznačná. Vybrali sme si Microsoft Azure. Práve kvôli tomu, aby sme vedeli v budúcnosti škálovať výkon a prevádzku tohto riešenia, ktorú teraz naozaj nevieme odhadnúť.